Priaznivci nespútanej festivalovej nálady a dobrej hudby už po 8-krát zavítali na Holícke letisko, aby si v dňoch 22. a 23. júla nenechali ujsť československý multižánrový a multigeneračný hudobný festival Cibula Fest. Hlavný piatkový program odštartovala košická skupina No Name, ktorá je na hudobnej scéne takmer 20 rokov. Zazneli piesne z najnovšieho albumu S láskou, ale i osvedčené hity ako Nie alebo áno, Žili, Ty a tvoja sestra a iné. Ja som čudný, dopaj svoj snov a mohu dušu, chcú cudzie rožka len s láskou. A vím to ustať iba s láskou. Skôr ako Tymkovcov vystriedala na pódiu skupina Činasky, jej líder Michal Malátny si zaspieval so skupinou No Name ich spoločnú pieseň Na na na. Zástupcov československej hudobnej scény doplnilo i meno zo svetovej hudobnej scény Scooter, ktorý zaujal hudobným výkonom, ale i pyrotechnickými efektmi a príťažlivou show. Okrem skvelej hudby sa návštevníci Cibula Festu mohli vyjašiť na bláznivých adrenalinových atrakciách alebo navštíviť mobilné 9D kino, z ktorého si odnášali nezabudnutelné pocity nielen deti, ale aj dospelí. O sobotnejšie hudobné zážitky sa postarali okrem iných i skupiny Support Lesbians, Buty, Hex či iné kafe. Vrcholom večera bolo vystúpenie mladého speváka z Nového Zélandu, Grahama Candyho a podstatne známejšieho speváka Thomasa Andersa zo skupiny Modern Talking. Thomas Anders, gentleman hudby, ako je vo svete prezývaný, predviedol v skutku atraktívnu show a zaspieval publiku známe hity. Tento festivalový sviatok, ktorý k letu neodmysliteľne patrí, je najmä o tých, ktorí si túto multižánrovú príležitosť nenechali uísť ani tento rok, a preto sme sa s našou kamerou vydali priamo za nimi. Je to tady super, no, musím povedať. Dobre, super. Super, super. Výborne sa bavíme. Tak v porovnaní s tými ostatnými, myslím, že toto je taký poslabší ročník, ale zasa ešte nie je koniec. Cibula Fest mi priniesol veľa zážitkov, hlavne počasie, ktoré nemalo výsť, ale vyšlo napokon, a tešíme sa na ďalšie skupiny, ktoré ešte prídu. Čo je pre vás takým najväčším lákadlom tohto ročného Cibula Festu, kvôli komu ste sem prišli?
Skúter, to bol jediný asi skúter, kvôli tomu sme sem išli. Pre mňa určite Model Talking. A ako sa na tohto ročný ročník Cibula Festu pozerá jeho spoluorganizátor? Už včera sme trhli rekord návštevnosti, že sme mali za sobotu 8000 ľudí, čo je veľmi super. A tešíme sa, že ľudia majú radi náš festival radi a že sem chodia a nájdú si čas a cestu. Dá sa mi, že tento rok je troška na menšej ploche ten festival. Áno, je, nakoľko sme zrušili Rockstage, o ktorý v minulých ročníkoch nebol veľký záujem. Ale do budúcich ročníkov za Rockstage vymýšľame novú náhradu, aby sme sa vrátili do konceptu troch pódií. Letisko, Open Air Festival, tisíce návštevníkov, domáce i zahraničné hviezdy, nespútaná zábava, dobrá hudba, tanečná atmosféra, sprievodné akcie. To sú len niektoré pojmy, ktoré vystihujú obľúbenú značku hudobnej udalosti v Holíči so známym menom Cibula Fest, ktorá je tu pre vás už 8 rokov.